Prosím pani, ja hľadám Scarlett Balážikovú. Karoli, to bude nejaký omyl, teta, ja hľadám Skajku. Ale Karoli, to som ja. Čo, nevidíš? No mám dneska iný účes. Ale kde, veď Skajka bola šlanková a nie takýto mastodont. Ale no, Karoli, no, tak mám nejaké kilko navyše. Mám problémy so štítnou žľazou, beriem lieky strašne silné. A k tomu tá funkcia, toto všetko na ja, pôjce. To som počul, že vraj ty robíš hovorkyňu ošípaným. No nie, robím PR manažerku celému JRD Cabaj Čápor. Všetko to mám pod palcom. Vinco, vypni ten traktor, rokujeme. Je to strašne veľa drina, zodpovednosť šialená. To akože toho máš ešte viac ako na polícii? Že viac? No nie, koľko násobne viacej. Odo mňa berú správy Reuters, Daily Telegraph, Washington Post. Balážiková. To ste nemohli rekordné výnosy našich dojníc dostať ani do blbých regionálnych novín. Celý čas sedíte v bufete na tej svojej tučnej rici. Teraz ma ale velice dobre očúvajte. Zajtra máte fototermín. Aký fototermín? Hola? Nič, to si nevšimaj. No, neviem, či vieš, čo sa stalo kapitánovi, ale Miky Hric chce skrz to dať dokopy starú partiu, teda mne sa veľmi síce nechce, ale prišiel som sa teba opýtať, že či... Karoli, čo o tom toľko rozprávaš? Ideme! A to odídeš len tak bez rozlúčenia? Máš pravdu. Rozlúčim sa. Máš zapalky?